No, len pekne nalej, dobre? Tak, ako sa má. Ešte trošku. Stop! Dobre. No, ale som ti pravil, že je tu málo. Tak to tu je len na jeden. Nazdar! Rýchlo to schovaj! Nech netušia, prečo som tu bol. Buenos días, señores policías! Día! Vás čakám, dnes mám pre vás fajnovosť. Chili con carne. A fazulka je rovno z Belize. Ja pro večer. No dobre, čo som vložený? Ako pre teba, 55 eur. Šéfe, to čo ste mali? Čo? Polku bráva za 55 eur? To môj bratranec Šťavina, on nakupuje pre celú rodinu na víkend a to majú 7 decák. No. Počkať. To možno toto? Ličičárne toľko stojí. Koľko to stojí? 4 eur. Tak to ja ne. Vždycky. Šéfe, ale fakt, čo ste vy mali, homára? Ale nie, ja som mal nejaké to predjedielko, potom hlavné jedlo, medzi jedlo som dal ešte trošku, no a som tu bol aj dlžný z predminula však. No a ešte potom povleci mama Juany, aby bol vo vzťahu trošku pohoda a harmónia. Mama Juana, no a čo šéfe, už to zabera? Ale tak, Palaško, ale to je moja súkromná záležitosť. Áno. No. Ale to jasné, to je čisto technicky. Áno. Ja už teda radšej pôjdem. Dobre? Nech ma to nepostihne niekde na ulici. Áno. Idem. Tak, pevný krok. Tak sa na mňa nebudú pozerať ľudia. Držte mi palce. Detko, rúža, drž sa, dáťa sa. Miki, keď je páša, ty do tej ústavky. Ti to nechutí, alebo čo? Mu by dnes asi nič nechutilo. Po novom býva u bežnej a dnes musí platiť nájom. V naturáliách. Ja, akože fornikár, telo na telo. O takom lacnom nájme som ešte v živote nepočul. Miki, hlavu hore. Ona je originál šalená, ona je nenormálna. To ja nedám. Miki. Toto je riešenie. To je nápad, Miki. Toto keď si dáš, bežná bude pre teba vyzerať jak Miss Spiš. Jak ja to Polčany. No, je tam toho strašne málo a pol deci stojí 50 eur. Keno! 50. Ja teda nemám. Však ja alimenty musím platiť, nie? Toto ja ešte radšej do vás na slobodárku vracím. Nie! V žiadnom prípade. Ja mám 30, dáš 20? Ja dám 20 veľmi rád, ale nemám teraz pri sebe. Tak mu to zabal. Nie, chlopi. Fakt neznám, že či to tam i zostám tu k jebuzinu. Však to je Beatriča bežná. No a ako staré belizejské príslovie Miki hovorí, že keď je snaha, tak aj aligátor na palmu vylezie. A to čo znamená? No to uvidíš zajtra. Na zdravičko.